Začiatok 70. rokov minulého storočia bol pre americkú ekonomiku relatívne bezproblémový, keď sa opäť zrýchlovala dynamika jej rastu po spomalení na konci 60. rokov. To sa pretavilo aj do rastu akciových trhov, keď Dow Jones v januári 1973 zaznamenal nové historické maximá, pričom míľnik 1000 bodov bol dosiahnutý ešte na jeseň 1972. Následná Jomkipurská vojna a geopolitické napätie s ňou súvisiace, ako aj ropné embargo arabských krajín, ktoré znamenalo zo štvornásobenie cien ropy, uvrhli americkú ekonomiku do stagflácie, to znamená, že HDP klesalo a inflácia napriek tomu rástla. Toto sa pretavilo aj do poklesu akciových trhov medzi januárom 1973 a októbrom 1974, keď klesli o vyše 40%. Pričom samotný rok 1974 je 7. najhorší v histórii Dow Jones. Negatívne na ekonomiku a akciové trhy vplývali aj vysoké vládne výdaje, ktoré súviseli s angažovaním sa USA vo Vietname a takisto aj nervozita z vnútropolitického napätia, ktoré súviselo s kauzou Watergate a odstúpením prezidenta Richarda Nixona. Napriek ukončeniu ropného embarga zo strany arabských krajín inflácia bola stále relatívne vysoká, čo súviselo aj s opustením zlatého štandardu ešte na začiatku 70. rokov. Americká ekonomika sa síce v druhej polovici 70. rokov vrátila k rastu, rovnako ako akciové trhy, avšak rast na akciových trhoch nakoniec nebol udržaný. Súviselo to práve s pretrvávajúcou vysokou infláciou, na čo reagovala centrálna banka prudkým zvyšovaním úrokových sadzieb. A inflácia napriek krokom centrálnej banky, napriek opatreniam centrálnej banky ostala napriek tomu vysoká, čo súviselo aj s dianím v Iráne, pádom iránskeho šaha iránskou revolúciou, ktorá opäť posunula ceny ropy výrazne vyššie, za čím stála aj iránsko-iracká vojna. To uvrhlo americkú ekonomiku opäť do recesie, pričom inflácia stále pretrvávala vysoká. Akciovým trhom sa v takomto prostredí nemohlo veľmi dariť.